Počas jednej noci prišli ľudia o svoje sny a túžby v lepšie zajtrajšky. Pásy tankov bratov z Varšavskej zmluvy na 21 rokov vrili do pamäte ľudí strach, beznádej a neistotu. Dnes je presne 42 rokov od pamätného augusta 1968, keď do vtedajšieho Československa vtrhlo 3/4 milióna vojakov. V histórii Československa sa koniec 60. rokov píše veľkými písmenami. Režim sa začal postupne uvoľňovať, zrušila sa cenzúra tlače a do krajiny prichádzali západné vetry. Po tých sladkých 60. rokov, ktoré vlastne začali po tých mizerných 50. sme mali taký pocit, že konečne tu má človek taký pocit slobody. Z neho ľudí ale okamžite vyliečilo vyše 6 000 sovietských, nemeckých, poľských, maďarských a bulharských tankov, ktoré prekročili naše hranice v noci z 20. na 21. augusta 1968. Sovietsky zväz sa obával, že reformy by mohli oslabiť pozície komunistického bloku počas studenej vojny. Československá socialistická republika byla dnes okupována vojsky 5 štátů Varšavské smlouvy. Výraznú úlohu v prvých hodinách okupácie zohral najmä rozhlas. Bol pre ľudí jediným zdrojom informácií uprostred chaosu, do ktorého ich uvrhli neznámi vojaci a tanky. Opusťte naši republiku, opusťte Československo. Banská Bystrica hlási zatiaľ pokoj. Trenčín zviera pancierový kruh. Zakrátko tu zriadia cudziu vysielačku. Upozorníme vás na to, rozlišujte přísně toto vysílání, které vás má dezorientovat. Bratři Slováci, poslouchejte nás, je to zatím ještě stále poslední zbytek svobodného vysílání z Plzně. Vojaci bratských krajín behom niekoľkých hodín obsadili všetky strategické miesta vtedajšej republiky. Do Bratislavy sa tanky dostali cez hraničný priechod Rusovce, potom prešli cez Starý most a dostali sa až na Šafárikovo námestie. Československá armáda dostala zákaz akokoľvek zasahovať. Ľudia ale vyšli do ulic. Hoci politici vyzývali na pokoj a pasivitu, po zrážkach vojakov s civilistami v uliciach zostali mŕtvi a stovky zranených. Bolo vidno, že sa strieľa do davu. Vytrčil som hlavu na ulicu a vtedy som dostal šupu do hlavy. A nemôžem hovoriť. Mám všetky zuby hývite. Medzi ľuďmi v uliciach Bratislavy bola aj Juraj Šebo. V tom čase končil vysokú školu. Mladých vojakov sa pýtal, prečo prišli. Ale oni neboli schopní ani odpovedať. My sme vedeli rusky, samozrejme, len hľadali kapitalistov. V tom čase chodil po Bratislave s fotoaparátom na krku aj otec Petra Bielika, fotograf vtedajšieho denníka Zmena Ladislav Bielik. Jeho zábery týchto dní obleteli svet. Pre neskorší československý režim sa stal nepohodlný a jeho ďalšia kariéra dostala červenú. Všetky fotografie z týchto okupačných dní sa našli až po nežnej revolúcii. Keďže pod lampou je najväčšia tma, viac ako 20 rokov boli schované medzi tisíckami iných fotografií. Tak sme to hľadali v takom starom plestivom kufri, ktorý som nosil do pionierských táborov. Tam boli nahádzané v pivnici dole v paneláku negatívy, nepoužité automobilové preteky, také, onaké. No a medzi nimi som našiel tento zväzok, je to 187 fotografií. Celý svet sa na situáciu v Československu iba nečine prizeral. Západný blok rešpektoval povojnové rozdelenie moci. V posledný augustový deň podľahli politici sovietskému tlaku a podpísali tzv. Moskovský protokol, ktorý bol prakticky začiatkom normalizácie. V roku 1968 sa skončila éra veľkých príbehov a veľkých snov. Ako by sme odvtedy už nemali sny, ako by sme odvtedy už len prežívali, stratili sme nádej na skutočne nové usporiadanie spoločnosti. Mnoho ľudí sa s novými pomermi nevedelo stotožniť. Dá sa povedať, že som stratil všetkých kamarátov, všetci emigrovali, nakoniec som tu zostal sám vojak v poli. Na dlhé roky sa u nás udomácnila sovietská armáda a začala sa písať nová história Československa. Posledný sovietský vojak opustil Československo v júni 1991. Jaroslav Kravka, televízia Markíza.